Druhý rok volebného obdobia završil Mestský poslanecký zbor schválením základného mestského zákona rozpočtu na roky 2013 až 2015. Pre budúci rok je rozpočet záväzný, na ďalšie 2 roky orientačný. Ako uviedla na schôdzi Mestského zastupiteľstva 11. decembra prednostka Mestského úradu Dáša Jakubíková, rozpočet je vybilancovaný s miernym prebytkom, vychádzal zo zložitých makroekonomických podmienok a konkrétnych možností mesta. Pred týmto dokumentom dostali poslanci na schôdzi vedenej primátorom Jozefom Božikom aktuálnu správu o vývoji kriminality v meste a regióne od riaditeľa obvodného oddelenia policajného zboru Milana Chuťku. Schválili všeobecne záväzné nariadenie o poplatkoch a miestnych daniach, ako aj výšku dotácie na žiaka a v rozsiahlejšej diskusii sa venovali výchove a vzdelávaniu v súvislosti s predloženými správami jednotlivých škôl v meste. Viackrát odzneli z úst poslancov i primátora slova vďaky všetkým pedagogickým i nepedagogickým zamestnancom za ich náročnú prácu. V ďalšom priebehu schôdze poslanci schválili spolufinancovanie na zriadenie historického múzea mesta, niekoľko zmien v tohtoročnom rozpočte súvisiacich s presunom financií, vzali na vedomie správu o výsledkoch kontrol vykonaných útvarom hlavného kontrolóra a ako najvyšší orgán rozhodovali aj o žiadostiach na prenájom či predaj mestských pozemkov. V závere primátor všetkým poďakoval za prácu a zaželal príjemné vianočné sviatky a hlavne zvládnutie ťažkého roka 2013. Viac sa dočítate vo vianočnom dvojčísle Tempa.